Redemptoristi prišli na Slovensko v roku 1921 z Čech. Založili prvý dom v Stropkove a potom neskôr v ďalších miestach, ako je Podolinec, Kostolná, Bratislava. Začali pôsobiť hneď ako misionári, konali ľudové misie a stali sa tak veľmi známi. Toto pôsobenie bolo násilne prerušené v 50. roku, kedy redemptoristi, podobne ako mnohé iné reholné rodiny, boli postavené mimo zákon. Ale veľmi skoro začali pôsobiť aj tajne a vďaka tomu tá prítomnosť redemptoristov na Slovensku pokračuje až dodnes. Mnoho členov bolo formovaných tajne. Často sa ľudia pýtajú, že kto sú tí redemptoristi a čo prinášajú. Často hovoríme na misiách, že sú to tie dve skutočnosti alebo tie dva veľké dary, ktoré chceme priniesť, a to je hojné vykúpenie. A druhá veľká skutočnosť, veľký dar, to je priniesť akoby takú prítomnosť matky, ktorá ustavične pomáha. Keď sme pripravení, tak tu je všetko? Tu je všetko? Áno. Dobre. Dobre. Naša pomoc v mene Pánovo. Poďme v pokoji v mene Kristovom. Tie misie som zažila prvýkrát, čiže vôbec som nevedela, o čom sú tie misie. Myslela som si, že misie sú možno len v Afrike a v tých iných kontinentoch, že u nás na Slovensku vôbec nie sú potrebné misie, že sme tu veľmi zbožní, že sa len furt modlíme a sme k sebe dobrí, ale není to tak. Započúvala som sa do tých vlastne kázni a dala mi to viac veľa. Mala som taký pokoj a možno bolo to iné aj doma, k sestre, k bratovi a Mala som takú radosť. Dalo mi to veľa, veľa síly, otvorilo mnohom oči a ukázalo cestu, ako sa zlepšiť, alebo ako možno poriešite svoje problémy, ktoré mám, možno aj zdravotné alebo nejaké iné. Pre mňa taký mimoriadny zažitok, možno taký úplne detský, ale práve som sa vrátila možno fakt do takých úžasných čias, takých, keď človek nemyslí na nejaké ťažkosti, ale celý deň si dokáže pospevovať pieseň, kde je Božie kráľovstvo, tak myslím, že veľkú silu to dáva. Ľudové misie, ktoré konáme na prvom mieste, sú pre nás opäť naplnením našej charizmy a poslania, ktoré ako redemptoristi máme. Boh, tak ako si povoláva ľudí, tak už vlastne akoby vidí v srdci túto charizmu ľudí, ktorí majú určitý taký zápal pre stretnutia, pre kontakt s ľuďmi, pre pomoc ľuďom. A potom do toho vstupuje aj pomoc Ducha Svätého, ako Ježiš prisľúbil, dostanete moc zhora, alebo iný preklad hovorí, že zahalí vás Božia moc a pôjdete, budete mi svedkami v Jeruzaleme, v Júdsku, v Samárii, až po kraj zeme. Že jednoducho je to to, čo dáva iskru životu nás redemptoristov a mne osobne veľmi veľa. Neviem si predstaviť byť redemptoristom bez toho, aby som nechodil na misie, pretože vďaka misiám a pre misie som tu. Preto som sa aj rozhodol odpovedať na to Božie volanie, ktoré som pocítil v určitom okamihu svojho života ako veľmi jasné a zreteľné, aby som išiel a ohlasoval evanjelium. Názov ľudové misie vychádza z toho, že snažíme sa byť blízko ľudí, najmä tých jednoduchých, opustených a chudobných. Svätý Alfons veľmi rád hovoril o najviac chudobných a najviac opustených, ktorí v jeho čase žili na vidieku. Dnes sa tá geografia opustených trocha zmenila a najviac ich nachádzame práve v mestách, na sídliskách, medzi mládežou, medzi mladými ľuďmi. A tak sa snažíme o nich starať. Thank you.
St. Alphonsus was a young man, very intelligent, a lawyer, but who had a passion for God and a passion for other people. And how could he help to find justice for those who were suffering, those who were not treated properly in the society of the time? He came to discover that God was calling him to bring the good news of redemption, God's love, God's forgiveness to them. He had many gifts that God would use for this mission. He was an excellent storyteller who was able to tell the stories of Jesus in a way that made them come alive for people. He used all of his gifts for writing, preaching, music, art, but with one purpose in mind: how to communicate the goodness, gentleness, kindness, love of God to people. For this, he became a saint. He lived 91 years. Who is he? Today, he continues to be an inspiration for us and for many people. What God can do and what God wants to do with and for other people. Of how we need to be close to people. We need to hear their concerns, their struggles. He tells us time and time again, God calls every person, man, woman, child, to holiness. God calls us to friendship and gives us his son to be our friend, to show us the way home. Redemptoristi dnes pôsobia na Slovensku v dvoch viceprovinciách, Bratislavskej rímskokatolíckej a Michalovskej gréckokatolíckej. Bratislavská viceprovincia má 6 domov, dva z nich sú priamo v Bratislave. Na Puškinovej ulici je viceprovincialát a študentát a nová farnosť je na Kramároch, kde redemptoristi vypomáhajú v Národnej nemocnici. Ďalšie farnosti sú v Banskej Bystrici na Radvani a na pútnickom mieste Košickej arcidiecézy v Kaboltove. Misijné komunity sú v kostolnej Záriečí, kde je zároveň priestor pre duchovné obnovy, a v Podolínci, ktorý je známy prvými nedeľami. V týchto domoch redemptoristi žijú ako komunita, starajú sa o veriacich a vychádzajú na ľudové misie na Slovensku aj do zahraničia. Modlíme sa. Večný Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj prosíme, aby sme v tomto duchu spoznávali, čo je správne, a vždy sa radovali z Jeho útechy a posily skrze Krista, nášho Pána. Redemptoristi sú na prvom mieste ohlasovatelia, ale nie seba, ale Ježiša Krista, Jeho lásky, Jeho odpustenia, zmierenia. Toho, že Boh je tu, prišiel na túto zem a neustále nás pozýva, aby sme zmenili svoj život, stále sa snažili o jednu vec, a to, aby sme milovali. To povedal Ježiš: kto chce ísť za mnou, tak má aj zaprieť sám seba, vziať svoj kríž, a niekedy láska je pre nás aj krížom. Taký mám pocit zo skúsenosti s ľuďmi, že niekedy milovať je pre nás ťažké. Takže myslím si, že redemptorista učí, ale aj ukazuje, ako milovať skrze kríž, skrze utrpenie. Sviatosti zmierenia, dotknúť sa Krista, ktorý nám odpúšťa hriechy. Prvoradé svedectvo z misií by malo byť predovšetkým svedectvo nášho bratského života. To nám vlastne kladú aj na srdce, či naši predstavení, či už dávno svätý Alfons to dával na srdce spolubratom.
Na misiách ľudia musia vidieť, že predovšetkým tú lásku Božiu aj medzi nami žitú v cirkvi, medzi nami v reholi, najprv sami musíme niesť a ohlasovať, lebo čo chceme ohlasovať, ak by sme to sami nežili. Potom naše svedectvo nie je hodnoverné a radšej ostaňme doma v kláštore, ak to nemáme žiť na misiách. To, čo máme, myslím si, že spoločné so všetkými našimi komunitami, je akýsi taký spoločný denný program, ktorý pozostáva z rozjímania, z modlitieb, ktoré máme spoločne. Ale samozrejme tu aj spoločenstvo práce, keď každý z nás má nejakú povinnosť, ktorú sa snaží počas toho dňa plniť. Ale zároveň je tu samozrejme aj vytvorený priestor aj pre vzájomný oddych, že si vlastne nájdeme čas aj priestor počúvať jeden druhého. V Biblii už dávno na začiatku v knihe Genesis je napísané, že nie je dobré človeku byť samému. Samozrejme, my sme sa zriekli tej druhej nežnejšej polovičky žien, a to kvôli tomu, že chceme úplne proste žiť pre Krista. A žiť úplne pre Krista, to znamená odovzdať mu svoj život. My sme sa tak rozhodli špeciálne ešte sa zasvetiť v reholi a myslím si, že zasvetený život je pre dnešný svet, a nielen pre dnešný svet, ale celkovo veľkou výzvou, lebo čo robíme my? My sa snažíme vždycky hovoriť o tom, kto je Kristus, aký je Kristus, že Kristus je tu pre všetkých. Prvé, keď počujem Ježiš Kristus, tak mi naskočí v hlave, že Boží zákon, prikázania, niekto, kto všetko vie o mne. Veľa ľudí takto vníma Ježiša Krista. A pritom Ježiš, keď prichodil medzi ľudí, to, ako ho ľudia prioritne vnímali, ako ho vnímali ako zásadnú vec, niečo zásadné bolo, že to je ten, ktorý, keď niekde príde, tak všetko sa rozsvieti. Keď niekde príde, zrazu je tam pokoj. Keď niekde príde, zrazu je tam menej ľudí chorých. Keď niekde príde, zrazu ľudia síce vyplakaní odchádzajú od neho, ale vidíme konečne úsmev, konečne majú jednu vrázku menej, keď prídu od neho preč. Ale myslíš, taký čas milosti, kedy prichádzame nejaké farnosti, aby sme tak povzbudili ľudí v živote viery, v takom otvorení sa na Božiu prítomnosť, na taký život v láske s Kristom, v takom Božom pláne pre ich život. Je taký požehnaný čas, aj keď nás misionárov je niekedy náročný, ale je to ten čas a to byť s ľuďmi a počúvať len v spovediach. Niekedy to je taká dosť taký dlhší čas, ale aj taký požehnaný čas. A som rád, že tak cítim, že niekedy tak skutočne Boh chce sa dotknúť konkrétnych ľudí cez takúto prácu, či nás misionárov, ale aj našich lajkov, ktorí prichádzajú s nami. Mali šaty? Aj chlapci mali šaty? A nebojíte sa? Čo zahrať takého svätého? Lajci, s ktorými spolupracujeme a ktorí spolupracujú s nami, tvoria svoje spoločenstva pri našich komunitách. Skoro v každom našom dome je komunita, spoločenstvo lajkov, ktorí nám pomáhajú ísť tam, kde ako kňazi, reholníci ísť nedokážeme alebo nemôžeme. A preto tá spolupráca s lajkmi je to akoby vitálna súčasť nášho života. Spoločenstva lajkov, ktoré sú pri našich domoch, majú aj svoje názvy. Napríklad Rieka života, Kalvári, Korál a niektoré ďalšie menšie spoločenstva. Tá spolupráca začala už v podstate v čase totality, keď sa niektorí kňazi venovali nám a z toho povstalo potom spoločenstvo Rieka života, neskôr spoločenstvo v Bratislave, Kalvári a potom aj ďalej pri ďalších domoch spoločenstva. Keď som tak rozmýšľal, že prečo vlastne pri Redemptoristoch, že čo nás spája, tak to sú asi dve veci. Jednou sú vzťahy, teda nejaké naše vzťahy blízke s kňazmi, redemptoristami. No a potom tou druhou vecou, ktorá nás veľmi spája, sú misie.
Pre mňa to bolo veľkým prekvapením, že som sa ocitla v misijnom spoločenstve. Nikdy som si nemyslela, že budem robiť laickú misionárku a nikdy som to vlastne ani nejak netúžila robiť. Ale v mojom živote nastal taký obrat a viem, že všetko to, čo robím, je správne. Aj keď to nie je pre mňa vždy ľahké, myslím si, že to má veľký význam a prináša mi to taký pokoj do duše. Asi mám rada tú takú každodennú všednosť, že misie sú len jedna časť, ale potom je ten taký každodenný život, ktorý musíme žiť aj my, aj oni. A že ma veľmi oslovuje taká ich vernosť v tom povolaní, aj taká vytrvalosť na tých misiách a tej ich práci. Redemptoristi sú pre mňa takou, na jednej strane takou rodinou, pretože s mnohými z nich mám veľmi dobrý osobný vzťah. Sú to moji priatelia, čo si na nich veľmi vážim. Na druhej strane sú pre mňa takou oporou v tej mojej túžbe ísť medzi ľudí a hovoriť vlastne o tom, čo Boh koná v mojom živote. Tak stoja za mnou v tom všetkom a umožňujú mi prísť vlastne až k srdciam tých, ktorí to potrebujú. A nazvať to, že spolupráca laikov a redemptoristov sa mi zdá také trochu suché. Skôr sa mi zdá, že tie roky budovania vzťahov medzi nami spolu to posunulo do roviny priateľstva. Do priestoru, kde už sa nebavíme o nejakých štruktúrach a o nejakom nadpise, že toto je laik a on nám pomáha na misiách, alebo že toto je redemptorista, ktorý nás vedie. Skôr naopak, tým, že sme sa pustili tou cestou spolu, sa to začalo proste prelínať. Matka ustavičnej pomoci je blízka zvlášť pre nás, redemptoristov, ale nie len. Aj pre ľudí, ktorí sú s nami spojení, ktorí sú pri našich komunitách, pri našich vlastne duchovných farnostiach, teda vo farnostiach duchovnej správe, ale tiež pre mnohých ďalších ľudí. Aj zo zahraničia táto ikona je známa po celom svete. Podľa toho nejak nás tak môžu rozoznať, že aha, to sú redemptoristi, lebo s nimi je Matka ustavičnej pomoci a hlásajú Krista, jeho milosrdenstvo a Božie odpustenie. Môžem, tak osobne prežívam takéto stretnutie práve s Máriou, keď sa k nej utiekam, prosím ho o pomoc. Zverujem jej tiež ľudí, ktorí ako prežívajú znajte, určité trápenia, bolesti, rôzne kríže v živote. Ja sebe ublížim, keď sa aj vzdialím. A tú ochranu cítim veľmi mocne. Niekedy mám aj takú skúsenosť, ako zvláštnym spôsobom, a viem, že to bolo na jej ochranu, na jej príhovor alebo na jej zásah, ma Boh odchránil od čohosi zlého. Ten človek, ktorý jednoducho sa nebojí byť dieťaťom, tak sa naozaj nemusí báť ničoho, že je to naozaj ako keby také vrhnutie sa do náručia Božej Matky, pretože ona má rada naozaj pokorných ľudí. Pyšný človek ten nikdy proste neskloní kolena, nikdy nepríde k Bohu alebo k Božej Matke a nebude prosiť. Ale práve tým, že naozaj ako keby zabúdame na seba, zabúdame na to, aký sme v úvodzovkách dôležití, tak môžeme nájsť niečo krásne, niečo sväté práve pri našej nebeskej Matke. V našom susedstve boli zapálené dva domy a zhoreli. Istý vojak zapálil aj náš dom. Boli sme vo veľkom nebezpečenstve, nebolo už pomoci. Mohla prísť iba z neba. Prosili sme preto vrúcne dobrú Matičku ustavičnej pomoci, aby nás zachránila a zachránila nás. Kým vojak dom podpaľoval, dom horel.
Sotva však tento odišiel od nášho domu, prišiel iný vojak a oheň uhasil. A tak pomocou matky ustavičnej pomoci boli sme zachránení i náš majetok. Na Slovensku už v minulosti mali sme pátrov, ktorí sa venovali tomu písanému apoštolátu. Vydávali tiež taký časopis svojho času. Volal sa Životom, ktorý sme ponúkali potom na misiách. Ľuďom, ktorí sa chceli dozvedieť o našich misiách. Považujeme ten apoštolát písaného slova alebo publikácie za veľmi dôležitý. To je taký druhý ako keby stúpeň alebo druhý level ohlasovania. No a my sme obnovili tú vydavateľskú činnosť v roku 1999, kedy sme sa rozhodli začať vydávať časopis Slovo medzi nami. Slovo medzi nami je pôvodne americký časopis, ktorý už asi 30 rokov vydávajú v Spojených štátoch. My sme sa o ňom dozvedeli v Poľsku, kde sme študovali viacerí filozofiu, niektorí aj teológiu. A tam sme zistili, že tí bohoslovci a kňazi veľakrát ho čítali ako ranné zamyslenie, ako meditáciu. Tak sme si ho začali kupovať a veľmi nás zaujal. A potom, keď sme prišli na Slovensko, tak vznikla taká myšlienka medzi nami. Tak sme si pošuškávali, čo keby sme my mohli niečo podobné. Tak sme oslovili Američanov, ktorí veľmi ochotne nám poskytli práva. No a asi 80% obsahu je priamy preklad tých amerických článkov, ostatných 20% sú naše vlastné autorské články alebo nejaké úvahy, svedectvá ľudí zo Slovenska. Poskytujeme tiež priestor na to, aby sa ľudia dozvedeli o nejakých akciách na Slovensku, nielen redemptoristických, ale aj iných. Takže čokoľvek, čo pomôže duchovnému životu, tak snažíme nejako vtiesnať na tieto stránky Slova medzi nami. Ďakujeme, že ste prišli. Ešte dospievate? No, Boh ťa miluje, už pôjdeme. Čakajú vás. Boh ťa miluje a ja ťa milujem. Pozri, ako nás miluje. Teším sa z vás. Vždy vnímam misie ako čosi, čo je vo vnútri, vo mne. To nie je ani tak už len o tej príprave, že ako, čo povedať, ale skôr to, že cítim tak nejak vo vnútri ten život Boží, ktorý by som chcel niesť, ktorý... A už potom hľadám slova, ako to vyjadriť. A keď z druhej strany vnímam ozvenu, že tí ľudia naozaj očakávajú, že sú otvorení a vidím na tvárach, že sa ich to dotýka, tak to je taký úžasný pocit. A čo si také, čo sa tak nejako vymieňa. Aj my ich počúvame, nielen oni nás. A oni nás tiež učia o živote, o tom, ako s vierou prekonávať ťažkosti života. Často sa nám stane, že dostaneme spätnú väzbu od človeka, ktorý bol oslovený našou činnosťou, našou prácou, našimi slovami. Už na prvý alebo druhý deň vieme, tento človek čakal na nás, čakal na našu činnosť, na naše slovo, hoci nie sú to nejaké špeciálne slova, sú to slova, ktoré nám dáva hovoriť Boh. Modlíme sa za ľudí, ľudia sa modlia za farnosti, v ktorých sme a cítime tú modlitebnú podporu mnohých ľudí, ktorí sa modlia za nás. A možno aj vďaka tomu tie slova tak účinkujú. Sú niekedy také silné momenty, kedy človek naozaj tak hodnotí svoj vlastný život a prežíva a hovorí, že možno niekedy modlitba mu pomohla, alebo niekedy počas misií, niekedy moment, ktorý je taký navonok nenápadný, možno niekedy len niekedy nejaké gesto, nejaká chvíľa, možno niekedy slovo, alebo veta z kázne, ktorá tam zdá sa bola taká akoby nepatrná a zrazu tá Božia milosť začne pôsobiť a účinkovať.